Ahoj, som Andrea. Keďže som sa presťahovala do nemecky hovoriacej krajiny, potrebovala som sa čo najrýchlejšie naučiť nemčinu. Kamarátka mi odporúčila voľné lekcie na YouTube Nadeždy, ktoré som si prešla a veľmi sa mi páčili, vzhľadom k tomu, že ja som teda naozaj po nemecky nevedela absolútne ani slovo. Čiže od nuly som sa naučila za 2-3 mesiace nemčinu na úroveň A1-2. To ma utvrdilo v tom, že si lekcie Nadeždy zakúpim ďalšie. A teda pokračujem až doteraz v nich, kde som opätovne robila teraz test na A1-4 úroveň, čo v podstate bolo zase za nejaké 2 mesiace prázdnin. Na kurzoch Nadeždy sa mi páči, že vysvetľuje všetko naozaj po lopate, nakoľko nemčina je odlišná od slovenčiny či češtiny. Veľmi dobré tipy na zapamätanie dáva, čo mi veľmi pomáha. Takže ja som určite s Nadeždou veľmi spokojná a oceňujem jej lekcie a určite by som odporúčila všetkým začínajúcim, tak ako som bola ja, začínajúca úplne od nuly, odporúčila tento kurz a prajem Nadežde veľa úspechov a veľa spokojných študentov. Ešte by som rada doplnila, že lekcie Nadeždy sú vždy zábavné, vždy príde s niečím novým a určite vás nenechá v móde spiacom alebo nevnímajúcom. Ja osobne mám problém sa od nich otrhnúť včas.